Ahojte priatelia, zdravím vás pri našom druhom vlogu. Tentokrát to je vlog z Las Vegas, alebo respektíve cesta do Las Vegas, o ktorej sme vám radi porozprávali, keďže bola v celku zaujímavá. A skoro sme to nestihli, takže pozorne počúvajte. No takže ako začala naša cesta do Vegas? Budíček sme si dali 2,50 s tým, že o 3:00 odchádzame z domu. No, lenže samozrejme naša cesta sa predĺžila, alebo naše chystanie sa predĺžilo. Ešte sme museli vyhodiť odpadky, mali sme milión vecí v rukách a absolútne to nešlo podľa plánov už od začiatku. Pretože ja som si myslel, že odchádzame autobusom z Bratislavy o 6:00, lenže o 6:00 sme mali byť už autobusom vo Viedni. A našťastie si to Vicky pozrela fakt, že asi 2 minúty potom, ako sme vošli do auta, o ktorej nám ide vlastne ten autobus. A ja, že však o 6:00. A ona, že ale o 6:00 máme byť už vo Viedni, nie? Aha, tak to mi nevychádzalo. No a pozreli sme si navigáciu, cesta do Bratislavy mala trvať 1:50, ale troška sa to skomplikovalo a museli sme tú 1:50 skresať na hodinu, aby sme stihli nechať auto v Nivách. Janko nechal kľúče na kolese vzadu, nechal som ho zamknuté a potom Chris nám prišiel po auto. Díky moc, si nás zachránil, lebo inak mali sme to naplánované úplne inak. Mali sme auto nechať na parkovisku, odtiaľ sme mali prísť Boltom do Niu, lenže toto by sme absolútne nestihali. Že keď chce niekto ukradnúť auto, tak máte možnosť. Už tam nie. Už tam nie. No a vlastne autobus sme stihli, mali sme ešte vlastne nejakých 15 minút čas, ešte sme boli na vecku jedno s druhým, čiže potom sme sa nalodili na autobus a cestovali sme do Viedne. K tej ceste autom sa radšej nebudeme vyjadrovať. Nebolo to moc podľa predpisov a mala som taký krč v lítku. Ja v rukách. Po tej hodine cesty, že to bolo neskutočné. Fakt bolo to celkom stres, ale stihli sme, to je hlavné. Cesta do Viedne autobusom išla viac menej hladko, išli sme s Flixbusom. Áno, áno. V autobuse sme sa naraňajkovali, Janko mal klasickú vajíčka a ryžu a ja som si urobila také vajíčkové placky, aby sme mali niečo v žalúdku predtým, ako pôjdeme letieť. V podstate od tej cesty autobusom malo ísť všetko už podľa plánov, takže to už bolo v pohode, už sme boli v kľude, už len na letisku prejsť cez všetky kontroly. No, ja som už v kľude nebola, ja som bola v strese. Vicky má trošku stres z policajtov a zo všetkých ľudí v uniformách. Áno, mám z toho extrémny stres a vôbec mi to nerobí dobre, takže som bola vyklepaná, ako keby som prevážala 400 gramov kokainu cez hranice všetkých svetov. A prevážala, že 40 gramov ryže. Hej, a prevážala som tak ryžu. No, takže moja taktika bola, všetko musíme zjesť, kým pôjdeme do lietadla, lebo nám to vyhodia, nebudeme čo jesť. Vo Viedni sme ľahko odovzdali kufre, prešli sme cez check-in. Nechali sme si papanie normálne v taškách, nič nekontrolovali ani podobne. Išli sme si dať čaj, pretože bolo ešte moc skoro na kavičku a videli sme tam krásny východ slnka. Počkali sme si na lietadlo, všetko išlo podľa plánov. Z Viedne sme mali hodinu let do Frankfurtu. Tam sme mali 2 hodiny prestoj. Vo Frankfurte sme v podstate už ani cez kontroly nechodili, mali sme sa iba dopraviť z jednej strany terminálu na ten druhý. To bolo asi 2 kilometre reálne. No aj 2 niečo by som povedal. Je to naozaj obrovské letisko. Myslím si, že to bol taký zážitok vidieť také fakt, že veľké letisko. No išli sme na terminál 3, ktorý bol úplne na konci. Ja som celú cestu stresovala, že ideme isto zle. Čiže celá táto cesta je vlastne od toho, že ja som mala stres. Keď sme prišli vlastne na terminál, tak sme si boli dať potom kavičku. Tam sme ešte prešli cez nejakú kontrolu. Cez pasovú kontrolu. Pýtali sa klasické otázky, na ktoré som nevedela odpovedať. Angličtina je na hroznom leveli, tento výlet celé zle, ale to nevadí. Janči to vyriešil, aký ho nevieš po anglicky. Neviem, ako som to vyriešil, ale podarilo sa.
No, boli sme si dať kávu, ktorá bola úplne hnusná, bolo tam extrémne draho. Extrémne. Malá Coca-Cola stála 7 eur. A za kávy sme dali 9,50. Letiskové kavičky nie sú dobré kavičky. No a potom sme išli už na lietadlo, ktoré nám meškalo nejakých 30 minút. Išli sme tým väčším lietadlom, tým Airbusom. Hovoril som Viki celý čas, že to bude dvojposchodové lietadlo, uvidíš, tam budú také tie lodžie na ležanie, tam budeme mať veľa miesta. A bolo tam reálne asi ešte menej miesta ako v tom prvom lietadle. A reálne tie stoličky sedačky sa vyklapali dozadu, čiže keď si ten pred vami dal tú sedačku dozadu, tak to bolo hrozné. Ale zase musím povedať, že boli tam fakt, že ochotné letušky. Doplňali nám stále vodu, Coca-Colu, zero tam mali aj všetko, čiže úplne super. Ako prvé jedlo sme mali kuracie prsia v takej medovej omáčke s rýžou a s zeleninou. Čo sme boli celkom prekvapení, pretože všetci nám hovorili, že tam budú nejaké rezne alebo také celkovo nezdravé jedlá, ale boli na výber vlastne dve obedové jedlá. Bolo kuracie s rýžou a cestoviny. No, následne sme dostali sušienku s kávou a ako posledné bolo také zabalené pečivko. Ale akože čo sa týka takto lietadla, tak myslím si, že dosť v pohode. Tých prvých 10 hodín bolo fajn. Ale tie 2 hodiny posledné, tie boli nekonečné. Vlastne celý let z Frankfurtu do Las Vegas nám trval 12 hodín. Chceli sme čo najviac z toho letu prespať, čiže sme si dali melatonín. Ja som spala asi nejakých 5-6 hodín, Janči asi nejaké 4, on troška menej. Chceli sme sa adaptovať vlastne tým spánkom na ten ich čas, že keď je tam vlastne 9-hodinový časový posun. Ale let bol úplne v pohode, porobili sme niečo na notebooku, najedli sme sa. Dali sa tam vybrať nejaké filmy, bolo tam vážne na výber okolo 200 filmov, takže si prišiel na svoj každý. O 15. sme mali vlastne príchod na letisko do Las Vegas, kde sme pristali, ešte asi nejakých 10 minút sme boli v lietadle, kým nám dali schody. Na pasovej kontrole už tu v Amerike nás dostal taký veľmi milý Černoch, ktorý bol úplne unesený z toho, že on ide na naturálnu olympiu, takže to bolo také zlaté a vlastne išlo tam o to, že sme najskôr oskenovali tvár, potom nám oskenoval všetky prsty a palce. Na rukách a palec. A boli tam úplne obyčajné otázky, že na akú dlhú dobu sme prišli do Las Vegas, kvôli čomu sme prišli, či sme prišli kvôli práci, či sme spolu, či sme partneri. Keď sme vlastne, bolo celkom zlaté, keď sme povedali každému, že ideme kvôli naturálnej olympii, že tu mám súťaž, tak všetci boli takí z toho celkom unesení, takže vlastne vždy sa tá téma prehodila na tú naturálnu olympiu a celkovo k tomu bodybuildingu, takže bolo to také zlaté. Čo sa týka kufrov, tak chvíľku sme čakali, mali sme troška stres, že či nám prídu, lebo veľa ľudí nám hovorilo, že to vám neprídu kufre, to vám budú vyhadzovať z kufrov. No. To vám budú prehľadávať kufre, proste akože reálne tí ľudia vás úplne vystresujú a úplne kvôli ničomu. Keď sme vyšli z letiska z Las Vegas, tak tu bolo okolo 16 hodín a bolo tu nejakých príjemných 23 stupňov, slnečno, trošku fúkal vietor. Trošku dosť. No. Urobili sme si na letisku proteín do fľašiek, pretože sme boli už dosť hladní, keďže v tom lietadle už tie posledné jedlá boli skôr iba také sladké hlúposti. Potom sme si zavolali Bolta. No a čo sa týka pána taxikára, tak bol extrémne zlatý, pretože nás fakt extrémne počkal nás asi fakt, že 20-25 minút, stále s nami komunikoval. Sadli sme si do auta, opýtal sa nás, ako sa máme, odkiaľ cestujeme. Spýtal sa, či nie sme smední, dal nám 2 fľašky vody, čiže úplne fakt zlatý pán. A celkovo tu v Amerike sú strašne zlatí ľudia, ale strašne divní. Extrémne divní. Už len keď sme išli vlastne tým taxikom na náš hotel, tak sme sledovali s takými otvorenými ústami tie ulice, kde boli, že to neviem ani opísať, akí ľudia. Je tu veľmi veľa ľudí bezdomová, veľmi veľa ľudí, ktorí sú pod vplyvom omamných látok, alebo boli pod vplyvom omamných látok a teraz už sú reálne že šialení, pretože tí ľudia tu vykrikujú po uliciach, buchajú tu s predmetmi, extrémne zjapú, ale fakt, že strašne. Všetci sú proste takí spomalení, všetci majú čas. Na jednej strane sú všetci extrémne milí a ústretoví, ale na druhej strane majú úplne uprdele. Je to úplne iná kultúra, ako je u nás, čiže na to sa musí človek asi tiež troška zvyknúť, keď tu príde. No, na hotelovú izbu sme prišli okolo 17:30. Máme hotel vlastne v starej časti Las Vegas, ako je Fremont Street. Chceli sme to čo najbližšie k tomu hotelu, kde bude sa konať tá súťaž, vlastne v tom Golden Nugget. Keď sme sa ubytovali, tak sme vyrazili na nákup. Také najbližšie nákupné centrum sme mali pol hodinku odtiaľto pešo. Čiže sme sa išli prejsť troška, lebo však 12 hodín v lietadle nie je len tak.
Išli sme sa prejsť, nakúpili sme čo bolo treba, ale vo veľmi obmedzenom množstve. Ani nič také schopné v tých menších obchodoch. Jasne, že v tých veľkých obchodoch je to úplne v pohode. To nákupné centrum sa nachádzalo skôr v takej tej mexickej časti, pretože aspoň tak sme usúdili, lebo tam bolo veľa Mexičanov, na výber veľa mexického jedla. Hrala tam mexická hudba a všetci si tam spievali a boli úplne crazy. Výber tam nebol bohvijaký, ale nebolo to najhoršie. Tie cesty tu majú vážne dobre, len je tu strašne ďaleko všetko od seba. To je taká dosť nevýhoda, že naozaj, keď ste napríklad v centre, tak sa môžete orientovať iba po tom centre a potom, keď chcete ísť niekde, že mimo toho mesta, na nejakú atrakciu alebo do novej časti alebo podobne, tak si reálne musíte zobrať toho Bolta alebo si prenajať auto, pretože cesta napríklad nám do toho nového centra trvá 2 hodiny pešo. Ale 10 minút autom. Áno. No a nasledoval ďalší deň. Ráno sme sa naraňajkovali z toho, čo sme si vlastne pokúpili a chceli sme využiť to, že máme ešte relatívne dosť energie na to ráno, tak sme sa chceli dopraviť do nejakého toho lepšieho nákupného centra alebo do supermarketu, kde by sme si nakúpili už všetko, čo budeme potrebovať minimálne do tej súťaže, aby sme boli v kľude. No a rozhodli sme sa teda, že navštívime Walmart. Nájdete tam naozaj, že všetko. Všetko od liekov, cez pneumatiky, pečivo. Všetko. Reálne, že tam kúpite podľa mňa ešte aj diely na auto, takže... Ide o to hlavne, že veľa ľudí nám hovorilo, že tu v Amerike sa nedá kúpiť zelenina, nemajú tu čistú vodu, nenájdeš tu žiadne zero veci a reálne v tom obchode bolo úplne všetko. Ja som bola úplne uchvatená. Lebo je tu o mnoho väčší výber vecí ako u nás na Slovensku. Nič som si nekúpila zatiaľ, ale ja si kúpim. Ja som za všetkým som sa iba odfotila. Len chcem podotknúť, že vo Walmarte sme strávili asi 3 hodiny a reálne sme si nekúpili nič z toho, pričom sme boli tie 3 hodiny. A my sa tam vrátime a ja si niečo kúpim. Takže ak pôjdete do Ameriky, tak určite choďte do Walmartu. Vicky proste bola spokojná z toho obchodu a že už nemusí ani nič vidieť, že môže ísť domov. Z Walmartu sme si znova zavolali Bolta, keďže sme boli trošku ďalej od toho hotela, kde bývame. No a prišiel nám Bolt, na ktorý sme čakali asi 10 minút. A prišiel pán, ktorý sa na mňa pozrel, že či som Žán. Ja, že hej, ukázal mi, že nazdar, že to som ja som tvoj Uber. A ja, že dobre, že poď ku mne. Išiel som otvoriť dvere a on zamkol predo mnou, dal hore okienko a odišiel preč. Čiže sme to zobrali asi tak, že nezapádame moc, akože reálne tu, keď vám netrčí polka rite, nie ste poloholatí, alebo nechodíte v papučiach. A nevykrikujete stále niečo proste, že len tak. Len tak, že idete, že po ulici. Že what? No takže pán nám odišiel, zavolali sme si druhého Ubera, no a išli sme si vyložiť veci, vyložiť nákup, kúpili sme si ryžovár, aby sme mali v čom variť a už viac menej všetko bolo také jednoduchšie, čo sa týka toho jedla. No a večer sme sa išli pozrieť na tú najznámejšiu a najfrekventovanejšiu ulicu v Las Vegas a pozrite si tie zábery, ako to tam vyzerá. Musím povedať, že toto bolo fakt, že pre mňa a asi aj pre každého, kto tu príde z Európy, extrémna šialenosť. Proste tu tí ľudia reálne robia, že všetko. Reálne na každých 5 metrov tej ulice nájdete nejakého blázna, nahé ženy. Je to ale naozaj, vážne, že nahé. Že hlaté, proste nemali ani podprsenku ani nič, ale akože musím povedať, že tento večer bol pre mňa veľký zážitok, lebo je to úplne iná kultúra. Všade tu smrdí tráva, ale že všade, na každom rohu. Je tu extrémne veľa nafúčaných ľudí, ale všetci sú šťastní, aj keď ten ich životný štýl nie je zrovna asi najlepší, ale majú taký troška svoj vlastný svet a vidno, že nevidia za ten okraj možno tej Ameriky, tohto sveta. Možno tohto mesta ani niektorí.
Takže asi nejako takto vyzeral náš prvý deň v Amerike, alebo druhý deň v Amerike. Nesmierne sme si ho užili a tešíme sa na ďalšie zážitky, čo nám prinesú tieto dni. V ďalšom vlogu sa pozrieme na registráciu na Trónu Olympiu, samotnú súťaž, ako prebiehal ten deň, ako dopadli výsledky. Na to som aj ja sám zvedavý, čo z toho bude. Takže sa môžete tešiť na nové video a veríme, že vás tento trip bude baviť. Zanechajte like, dajte nám komentík. A hlavne odber, aby vám nič neuniklo. Čaute.